Ako sa darí našim žiarským basketbalistkám? Ako sme vás už informovali, v tejto sezóne predstavil žiarsky basketbalový klub aj družstvo dievčat. Boli sme sa pozrieť na ich domáci zápas. V sobotu 20. januára odohrali žiarske basketbalistky dva domáce zápasy. Žiarčanky hrajú v kategórii mladšie minižiačky U11 v skupine stred. Pred sobotnými zápasmi mali žiarske basketbalistky už odohraných 8 zápasov, keď zaznamenali 6 výhier a 2 prehry. V skupine s nimi sú BKM Žilina, Slavia, ŠKP Banská Bystrica a MBK Ružomberok. Žiarským basketbalovým dievčatám sa darí v hre napredovať. Každý jeden tréning vidno, že napredujú. Či sa to týka tých zručností basketbalových, individuálnych, či dvojta, hlava, pravá ruka, ballhandling, ako... Je to vidno, no. Otázne je, kto to ako dokáže ešte priniesť do zápasu. Sú to mladé dievčatá, ale ako sa vraví, sú tvarovateľné, takže verím tomu, že každým tréningom budú sa zlepšovať a prinosť to do zápasu. Prvým sobotným súperom Žiarčaniek bola silná Žilina, ktorá zatiaľ v súťaži prehrala len jeden zápas. Žilinčanky mali výškovú prevahu a od začiatku zápasu boli vo vedení. Do stavu 6-4 pre Žilinu to bolo pomerne vyrovnané. Potom, keď Žilinčanky začali využívať svoju výškovú prevahu pri doskoku, v obrane aj pri strelbe začal ich náskok postupne narastať. Po prvej štvrtine viedli Žilinčanky 19-6. Aj v druhej štvrtine mali Žilinčanky o niečo navrch, ale aj domáce hračky predviedli niekoľko pekných akcií. Po dvoch štvrtinách viedla Žilina 34-11. V nasledujúcej časti zápasu bola Žilina lepším celkom a postupne si zvyšovala svoj náskok. Žiarske dievčatá sa však nevzdávali a tvrdo bojovali o každú loptu. Napokon BKM Žilina vyhrala nad Žiarom 69-19. Ja som prvom rade rád, že sme ho odohrali, nakoľko v našom družstve bolo dosť veľa marodov, tiež boli nejaké plavecké kurzy, takže tréningový cyklus bol dosť narušený. V piatok sme sa prvýkrát zišli 10 na tréningu, takže som rád, že sme to vlastne odohrali. Žilina má kvalitné družstvo, kde sú dominantné vysoké hráčky. Nám práve aj dneska chýbali kľúčové hráčky. Ale je tu zase priestor, aby sa ukázali aj ostatné hráčky. Takže verím tomu, že teraz ďalší zápas s Ružomberkom bude kvalitnejší. Predtým zápas sme vyhrali so Žilinou, teraz sme prehrali. O tom je šport a verím, že nás to posunie ďalej. Druhým sobotným súperom žiarskych basketbalistiek bol celok MBK Ružomberok. Ten bol na poslednej priečke tabulky s bilanciou 10 zápasov, 10 prehier. V tomto zápase uspeli žiarske minižiačky a vyhrali 50-23.